Môžem? Ja som sa chcela spýtať teda na dve veci. Prvá vec, ako viem, že Fidel Castro píše tie reflexie, ale či komunikuje ešte ako s Kubancami aj nejakým iným spôsobom aj v tom svojom pokročilom veku, alebo teda len prostredníctvom tých svojich úvah? To je prvá otázka. A druhá otázka... Druhá vec, ako posledné roky teda Severnú Ameriku a Európu zachvátila kríza. A u nás vlastne vo všetkých krajinách normálni bežní ľudia ako dosť, by som povedala, dosť silno pociťujú dôsledky. Či sa táto kríza nejakým spôsobom, tá hospodárska, ekonomická aj morálna kríza nejakým spôsobom dotkla teda aj Kuby a či ju nejakým spôsobom ako hoci prenesenie pociťujú aj Kubanci bežní alebo nie? Bueno, primero, Fidel es y será toda la vida nuestro líder. Takže Fidel je celý život, pokiaľ bude ešte živý, tak aj bude našim lídrom. Nuestro presidente es Raúl Castro, que es también un estadista destacado. Našim prezidentom je teda Raúl Castro, ktorý je taktiež veľkým špecialistom. Lo que pasa es que es hermano de Fidel. Problém je v tom, že je to vlastne Fidelov brat. Y entonces siempre Fidel va a ser Fidel. Čiže pre nás vždy bude Fidel Fidelom a on bude len bratom. Entonces, él lo entiende muy bien, él lo asume y lo comprende, le gusta realmente. On je s tým vyrovnaný, rozumie tomu, chápe to, čiže skutočne tie aktivity a to, čomu sa venuje, robí rád. Pero realmente es un hombre también muy importante, destacado y excepcional. Ale skutočne je to skvelý človek, výborný profesionál, ktorý je pre Kubu veľmi významný. Raúl ha propuesto muchas medidas económicas para reducir un poco los gastos excesivos que hace el gobierno a la población. Raúl navrhol rôzne spôsoby, akými by sa mohli vlastne redukovať náklady, ktoré spôsobujú vláde, ktoré vláda vlastne má v fungovaní národa. No para afectar a la población, sino para hacer las ayudas más dirigidas a las personas que la necesitan. Čiže ide o to, aby vlastne tá pomoc, tá sociálna pomoc a sociálne istoty pre občanov boli zamerané na konkrétne prípady a na konkrétnych ľudí. Por ejemplo, ayudar más a los pensionados y reducir un poco la ayuda a los que están trabajando. Čiže napríklad zvýšiť tú sociálnu pomoc práve dôchodcom a znížiť sociálnu pomoc ľudí alebo ľuďom, ktorí majú možnosť pracovať a ktorí pracujú. Por ejemplo, él propuso quitar la canasta esta porque es muy barata y todo el mundo la recibe, sea trabajador, recibes muchos salarios, recibes menos salarios. Taktiež vlastne navrhol zrušiť ten prídiel, na ktorý má nárok vlastne každý Kubánec, čo sa týka tých potravín, pretože má na to nárok každý, nestojí to síce veľa peňazí, ale dostáva to každý bez rozdielu na to, koľko zarába, nezarába, či má prácu alebo nemá prácu. En el Congreso del Partido, que fue el año pasado, se propusieron muchas medidas económicas que un poco ayudaban a la economía cubana a salir de la crisis. Minulý rok taktiež v kongrese prebrali rôzne návrhy, ktoré boli práve na pomoc tomu, aby pomohlo kubánskému národu trošku pomaličky začať vychádzať z tej krízy. Pero la misma población le dijo a Raúl, no, vamos despacio, poquito a poco, no vamos a implementarlas todas, queremos ir probando. Ale samotný národ, samotní občania sa vyjadrili v tom zmysle a vyjadrili svoj názor Raúlovi Castrovi tým spôsobom, že radšej pomaly, že žiadne nejaké také prudké zmeny, ale keď už, tak radšej pomalšie. Entonces, detrás de todas esas medidas, siempre está Fidel. Siempre Fidel está. Él no está en el gobierno directamente, pero todo lo que se hace en Cuba, él lo sabe. A väčšinou za všetkými týmito návrhmi na zmeny stojí Fidel, čiže skutočne častokrát sú to taktiež aj jeho názory a je to ovplyvnené aj ním. Él no gobierna como tal, pero lo que él dice
todo el mundo lo hace. On už síce nevládne a nevenuje sa politike teda oficiálne, ale každý to berie tak, že to, čo Fidel povie, to sa aj bude robiť. Entonces, él está ahí, Fidel es Fidel. Takže Fidel je tam a Fidel je proste Fidel. Entonces, la segunda pregunta, sí, la crisis sí se ha sentido, pero se ha sentido menos. Čo sa týka tej druhej otázky, kríza je aj má cítiť krízu, ale je ju cítiť trochu iným spôsobom a možno slabšie. Porque el Estado ha asumido, por ejemplo, ha habido un aumento muy alto de los precios de los alimentos. Napríklad bol príliš vysoký rast cien potravín. Y no se han aumentado los alimentos a la población. Ale vláda vlastne neprijala to, že by sa zvýšila cena pre občanov. Es el Estado el que asume el pago de los aumentos. Čiže je to štát, ktorý koniec koncov znáša tieto zvýšené náklady. La gasolina igual y no se ha aumentado la gasolina a la población. To isté benzín. Entonces, realmente desde el punto de vista social, las condiciones son las mismas. El ciudadano cubano recibe mucha ayuda del Estado. Y muchas veces a mí me dicen, bueno, los cubanos ganan alrededor de $20 al mes. Si se mira el equivalente, es verdad. Takže z takého sociálneho pohľadu skutočne tým kubanským občanom sa pomáha veľa v tomto zmysle, ale samozrejme každý, keď povie, že ten mesačný príjem je okolo tých, najmä tomu 20 pesos, čo nie je veľa, pravda, ale keď si potom človek zráta, že čo všetko musí znášať štát. Pero con ese dinero se vive dignamente. Ale aj napriek tomu s týmito peniazmi vie žiť a vie prežiť dôstojne. Y con ese dinero usted puede vivir el mes entero sin pasar hambre. A s týmito peniazmi a s touto sumou môže skutočne prežiť celý mesiac a nevstáva ani nejde spať hladný. La campaña internacional dice, los cubanos no ganan mucho, pero es que tienen que mirar qué es lo que tienen los cubanos aparte del salario. Rôzne medzinárodné kampane a propagandy vravia to, že skutočne tie príjmy na Kube sú veľmi nízke, ale treba sa na to pozrieť aj z toho pohľadu, k čomu všetkému majú prístup a čo všetko okrem toho platu ešte majú k dispozícii. Ďakujeme. Ja navrhujem, aby sme si urobili takú krátku prestávku, len veľmi krátku. Ešte, Juraj, budeš? Tak sa opýtaj a urobíme si potom krátku prestávku a pre pani veľvyslankyňu sme pripravili taký maličký program. Naši priatelia zo súboru Ozvena jej zaspievajú niekoľko pekných pesničiek slovenských. My sme v 89. roku vymenili komunizmus za demokraciu. Neviem, ako je dlho, ani veľvyslankyňa za Slovensko. De 92 pasamos del comunismo a la democracia. Sí, nosotros desde el 89, pero me pregunta que cuánto tiempo lleva en Eslovaquia, desde noviembre, ¿no? Desde noviembre. Od novembra. Dobre, krátko. Ja by som sa chcel opýtať, že čo ešte okrem Fidela dokázalo to, že na Kube je komunizmus, hoci tento vplyv Ameriky a demokracie je podstatne vyšší a väčší ako v Európe. Čo to ešte okrem toho Fidela týchto ľudí drží pri týchto myšlienkach? ¿Qué es lo que mantiene al pueblo cubano? Los cubanos saben que en 1874 Kubanci vedia, že v roku 1874 el que era el presidente de Estados Unidos, 1874, dijo que Cuba tenía que ser parte de Estados Unidos. vtedy prezident Spojených štátov povedal, že Kuba musí byť súčasť Spojených štátov. Incluso habían pintado una de las estrellitas de la bandera. Dokonca ešte aj na vlajke namaľovali a dali vyznačiť o jednu hviezdičku viac, čo mala znamenať Kubu. Ustedes saben que cada estrella de la bandera de Estados Unidos significa un estado de Estados Unidos. Lebo na americkej vlajke každá hviezdička prezentuje nejakú krajinu. Bueno, ya tenían pintada la estrella que era Cuba. No a už tam mali vyznačenú aj hviezdičku, ktorá to nám mala prezentovať. Y nosotros se la quitamos. A samozrejme my sme s tým nesúhlasili, takže sme to zrušili. Y la pusimos a nuestra bandera. A dali sme si ju na vlastnú vlajku.